Čaute, pri novom videu. Ideme si zahrať Minecraft za 8 €. No trošku to seká z ničoho nič. Trošku posekalo. Dýchanie vo vode. 10 minút. Nemám srdiečka, pretože to stalo 8 €. Dosť drahé, čo? No, ukážem vám môj prvý domček. No tak takéto som tam nechcel ísť. Dobre, tam, potom vám ukážem všetko. Už ste videli, tak tam je môj dom. Ale môj prvý dom, ktorý som si postavil, bol... Musím trošku ďalej odletieť. Bol. Kde je ten môj dom? Haló? Kde je? Haló? Kde si, domček? Alenko, Vanečka? Čo? Poďte. Tu je? Iba do postele? Áno. OK. A ty sa idú dostať. OK. To je môj dom. Ukážem vám ho celý už tak. Toto je najlepšie. Pozrite. Keď hadzíte, čo dostávate tieto. A to vám riadne pomáha. Do tých enchantov vám to riadne pomáha. Hneď vám ukážem tie enchanty. Dobre, tu je ten, takže idem ukázať vnútro tohto môjho domčeka. Beriem si... Ukážem vám potom, na čo je toto kladivo. Aké je dobré. Povedal som, že vyzlieť sa, odložiť na to, vyzlieť a ľahnúť. OK. No tak. Počúvajte, mali dvaja, lajčiaci moji. Niečo neopakujem.